Prečo si ma čakala do tejto neskorej hodiny? Aha, už spíme, Zlatko. Mehmet? Mehmet? Dobré ráno, dcérka. Čo sa deje? Vôbec nič. Mehmet? Mehmet, synak, čo sa stalo? Povedz mi, kam ideš tak skoro ráno? Nič sa nestalo, detko. Ale naozaj? Naozaj, nič sa Si nestalo. istá, dcérka? Môžete byť pokojní. Dobre, dcérka. Dobré ráno, ocko. Dobré ráno. Už si vstal? Aj tebe dobré ráno. Dobré ráno. Raňajky sú už na stole. Nepôjdeš sa najesť? Idem. Dcérka neprídne skoro. Dobre. Ale najprv sa prezleč. Nepatrí sa tu chodiť takto v nočnej košeli. Ponáhľaj sa, sestra. Dobré ráno, detko. Dobré ráno. Dobré ráno, švagrina. Dobré ráno. Čo sa deje? Nie je ešte skoro na rande s dievčatami? Aké dievčatá? Ja idem do práce. Do akej práce? Do Šádolu centra. Je to môj asistent. Blahoželám. Kiež by ste mi dali vedieť skôr. No tak už naozaj meškáme. Dobrú chuť. Majte sa pekne. Čo sa deje, ocko? Čo ťa k tomu priviedlo? Máme novú divíziu textilu. Ale to nie je dôležité, dcérka. Kam išiel Mehmet tak skoro ráno? Mal nejakú dôležitú prácu. A jemu sme zadali nové úlohy. Som zvedavý, čo urobí. Pomaly sa spamätáva. Po tom, čo sa stalo, sa riadi tvojimi slovami. A z čoho sa spamätáva? Včera prišiel opitý uprostred noci. A teraz zase uteká. Porozprávaj sa s ním. Nech už nepríde ani neskoro, ani opitý. Ak sa kvôli nemu bude chcieť Gümüš vrátiť späť, tak si to s vami dvomi vybavím. Ale najmä s tebou.
Prečo si ma čakala do tejto neskorej hodiny? Nemám ísť aj ja, otecko. Nie moja. My ho sem privezieme. Ty daj len pripraviť izbu. Nerob si starosti. Maj sa pekne. Pekný deň. Nečakala som, že ťa nájdem práve tu. S dovolením išla by som von. Najprv mi odpovieš na moje otázky. Aké otázky? Počúvaj, Gyimeš, čo sa deje? Si na vine a tváriš sa ako neviniatko. Ja som vinná. A čo som vám urobila? Gyimeš, najprv sa hráš na špionku a teraz to zapieraš? Prečo sa môjmu otcovi sťažuješ na Mehmeta? Nikomu som nič nepovedala, ani mne to nikto nič nehovorí. Kto ti dovolil kričať na mňa, moja milá? Prečo ste si všetci vzali na mužku mňa? Okamžite poď sem, Gyimeš! Gyimeš? Ak raz odídeš, tak sa už do tohto domu nevrátiš. Rozumieš?